Každý v sebe nosí niečo, čoho sa sám bojí. Niečo temné. Zviera, ktoré drieme a čaká s vycerenými tesákmi. Na moment, keď sa začne prebúdzať. Najskôr sú to len malé náznaky. Krátky záblesk v zrkadle. Pocit, že tvoj odraz reaguje skôr ako ty. Že tvoje oči patria niekomu inému. Tvrdia ti, že lieky to potlačia. Vraj je to len úzkosť. Ale nikto nemá ani tušenie, čo si skutočne zač. To nutkanie je stále silnejšie a silnejšie. Nedovolí ti skryť sa. Musíš. Inak sa zblázniš. A keď sa už dostane von,